najlepších výkonov našej reprezentácie a víťazstvo, ktoré sa rovná tomu nad Talianskom na svetovom šampionáte 2010. Španielom sme uštedrili prvú kvalifikačnú prehru po 8 rokoch. Chlapci sa vypli fantastickému výkonu, bojovali ako jeden muž, plnili všetko, čo sme si povedali a dokonca skutočne vydržať proti takejto kvalite, tak koncentrovaní, koľko sa nabehali. To je niečo úžasné. Juraj Kucka z priamého kopu nachytal Casiasa a nadopoval nielen spoluhráčov, ale aj fanúšikov na štadióne. Super, bol to môj prvý kvalifikačný gól, ešte proti Španielom a takýto, takže ja som strašne rád a som rád, že nám to pomohlo k tým 3 bodom. To chcenie tam bolo ešte väčšie, že proste vedieme, musia dať 2 góly, aby vyhrali a to bolo asi všetko. No, určite mali viac hry, prehrali nás na plné čiare, ale sa nedalo nič nečakať od nich a my sme radi, že sme to takto ukopali. Pomohol nám prvý gól, potom sa chytili aj diváci a hovorím, no, na takejto mužstva platí naozaj to nasadenie, to srdiečko, čo si myslím, že dneska celé mužstvo tam dalo. Po vyrovnaní Alcácerovi mnohí brali aj bod. Miroslav Stoch však z jedinej našej šance v druhom polčase rozhodol. Škoda, že s fanúšikmi sa o životnom momente podeliť nechcel. Ja som v kutiku duše dúfal a veril v to, že by sme sa mohli pokúsiť o malý zázrak, ale keď nakoniec to dopadlo, že to je 2-1, je to niečo neskutočné a dá sa povedať, že sme spojili celé Slovensko. Keď tak silnému súperovi dať 2 góly a súper si nevypracoval nejak extra veľa šancí, to svedčí o kvalite týchto parčov. Súper mal síce streleckú prevahu a zahrával 19 rohových kopov. Dôraznou hrou a urputnou defenzívou však naši držali Španielov v šachu. Hoci si niekoľko dobrých šancí hostia vypracovali, až na jednu výnimku narazili na skvelého Matúša Kozáčika. Oni dlho neprehrali a držali si tú poraziteľnosť a nám sa to podarilo, takže skvelé. Tak hrali sme ako tým, všetci makali na 100% a myslím si, že nikto nič nevypustil, takže to bolo dôležité. Ja hovorím, že on je zajtra na Madrid, podľa mňa aj predaný niekde v Španielsku, lebo ja hovorím, že on chytil minimálne 6 gólov, dneska bol vynikajúci a to už potvrdil aj na Ukrajine. Ak sme ho nepredali teraz, tak už nikdy. V Žiline pomohla aj práva futbalová atmosféra, za čo patrí veľká vďaka našim fanúšikom. Stali za nami celý zápas a myslím, že to aj rozhodlo v tých posledných minútach, kedy sme ušli do toho protiútoku a dali rozhodujúci gól, že sme cítili fanúšikov za sebou a to nám dodalo tie posledné sily. Prišli sebavedomí, odchádzali sklamaní. Španielské hviezdy si v Žiline pripomenuli svoje nedávne zlyhanie zo svetového šampionátu. Hoci španielský tréner Vicente del Bosque upozorňoval, že v Žiline to nebude žiadna prechádzka, prehra s našimi ho šokovala. Boli to pre mňa ťažké minúty, nehrali sme v pohode, mali sme viac útočiť. Vyzeralo to na remízu, žiaľ, napokon to nevyšlo. Trénerská legenda vyzdvihla silu slovenského tímu. Slovenské mužstvo bolo veľmi dobré v útoku, aj v obrane jeho hlavnou silou bol protiútok. Zo španielských hráčov, ktorí naše kamery a mikrofóny odignorovali, bol na pretrase najmä chybujúci brankár Casillas. V španielskom futbale sa všetko trochu zveličuje a preháňa. Ako Iker, tak aj my všetci sa musíme z tohto zápasu poučiť. A veru tak, španielské médiá del Bosqueho výber nešetrili. Najčastejším terčom ostrých slov bol podľa očakávania brankár Casillas. Napríklad španielský denník Sport konštatuje, Iker zaspieval a červení vyzerali smiešne. El País pridáva Španielsko od zlého k horšiemu. Britská agentúra Reuters tvrdí, šokujúca prehra Španielov v Žiline. Striedajúci Miroslav Stoch 5 minút pred záverom rozhodol o senzačnom triumfe Slovákov. BBC zasa oznamuje, prekvapenie je na svete. Húževnatí Slováci zdolali Španielov. Americká agentúra AP. Európski šampióni sa dočkali nepríjemného prekvapenia na Slovensku, kde prehrali 1-2.